vyser. Snadný onak. Šupni si, sadni si. Počuj, pôjdeme mi rýchlejšie tam? Áno, poď, tam, obstaňte, poď! Či počujeme sa. Auta? Skupina, ktorá zaostala. Doľava rovno vlastne, hej. Dobre. Začína zaujímavá cesta potom. Áno, okolo kultu sme prešli. Točíme to teraz doprava cez takú No, vlastne doľava z jej strany. No. Z vašej strany doľava. Kde to je? Tu by to malo byť. Vošli sme do lesa a nič sme tam nenašli. Ako by to malo približne vyzerať? Pozri, teraz sme prešli okolo kultu. Áno. Kul je tu. Čiže My sme boli... fopka je niekde hned za nimi. Obídeme to na štýrku a ideme hlbšie do lesa tam. Dobre. Vy na auto musíte ísť tak. Čiže chcete, aby som išiel túto doprava, hej? Áno, skús ísť doprava. Juraj. Joj. Sranda. Počkaj, toto je celkom prudké, ne? Aj, už zostávame stať? Hej. To bude také ľahké sa otočiť. No. Myslím si, že vyskakujeme a... Počkaj, ešte to skúsim predom. Vyskakú? Čo? Nie. Dobre, môžem? Už nezastavovať hlavne. Obehneme to. Nejaký vyjebaný jedničkový nájď. Budeš cúvať. Dobre. Kokos. Jaká diera, čo ti... Chcem to prejsť asi vo väčšej rýchlosti. Pekne. Nech zase nezapadneme. Počkaj, tu si dám uzavierku diferáku, nech... STS, príjem. STS, tu okno, príjem. Troška nesedí s realitou. Tak a to nám nikto nepovedal. Dobre, ale keď ste tam videli tú village, tak ste mali ísť ďalej, ne? Tak my sme išli. Už to leta. Stahuje. To je daleko. Jebeš, ale ne? Kde ich máš? No tento jeden mŕtvy. Sledujte to auto, ak strašne približovať, tak ho máte. Oho, on to púšťa spoza toho auta, spoza späťáku. Kámo, zezadu, pozor! Tam je mŕtvola, ne? Kámo, ne, ale za týmto, vidíš? Čo bola hlava? A už jede aj to druhé. Prázdno. Dobre, zadek čisto. Mám! Hej, oni majú 3 minúty, pozbírejte je! Vítaj, čo máš? Nemám, že vôbec nič, mám, že občiansky. Jak to, že máte nič? Teraz ako vás musel poslať $1. Nič sme nedostali. $1, tak máme ho vyhodiť z mapy ven. Vieš čo, takto nás všetci poslali, ono sa to u nás troška dojedrbalo a až potom nám poslali. Tak až pôjdete na mŕtvolište, řekne strategovi, že drží $4 volku. Kluci, díky za hru. Taky díky za hru. Kluci, díky za hru. Ne, my budeme kamarád, zase z Tatranku. Uvidíme, či budeme kamarád. Že by.
Nazdar. Ojsenko, ale že vraj máme dobré vzťahy momentálne. Vám dovolíme pracovať. Áno. Auta pokračovali rovno. Červených máte tuto v lese, strieľajú proti niekomu tam. Ale nevieme, že proti komu, ale... My máme informáciu, že čierni idú k žltým asi kšeftovať alebo čo? Neviem, červení tam majú nejaké pláky, Nejaké info? Proste červení a čierni sa tam látia, lebo pravdepodobne čierni išli kšeftovať s kartelom. Aj ty máš? Mám. Všetky veci dávaj to. Ja ti dám. Počkaj. Každý iba jeden dole. Aha. Božáci. Vidíte, jak vás platia. Nestrelaj po ňom, čo si kokot. To, akože, to by som nedal. To by mi srdco nedovolilo. Čo? Kúkaj. Nechceš, kámo. Kúkaj. Jak ťa trafí? Tam do tých stromov to letelo. Ja ti to nechceš ešte cúvnuť, že to si zraniteľný a budeš to mať úplne rozohriať. To bude dobré, že to bude rozohriaté. Máme ho zajať a odviezť ho na výsluch. Sex, mostly with animals. Kde je ešte zvyšok jednotky, nech si ho kúkne. Nahlas základu, že by sme tu potrebovali niekoho doviezť techniku. Smerujú od dvojky. Či môžu poslať chod dvojky niekomu im do týla. Trafil! Moment zväže! Ináč došli vôbec. Aspoň dobrý deň sa povie. Ja som pozdrav na hodičku. Oni ťahli ovečku na neskôr. Koľko dáš? Nezabijem ťa. Allah sa ti pomstí. Môžete si potom spraviť ďalšie, že? Kamo? Krytého vzadu, co ostal, to si vytáhol zásobník. Oni nás nechcú pustiť, nemôže
Zásobníky ven! Nebavte sa s nimi, kartel vás napadol ráno. Zásobníky ven! To můžeš vědět, že celý zemi panoval tady kempová. Na ty to tady můžeš vědět. Furt tady zavez dechy. Jak ty můžeš vědět, jaký já Jak mi mohli na mě útočit, jak mi kamaráti nemít ani zásobníky. To naše země, ona ňam... Ano, to naše země! To skandovat! Žádné skandování! To žádný larp, kurva! Bratia, oni sú zlí, hodí nám nadávať. My domáci a my sa spolčiť proti ním. Tak. My nie sme diplomati. A vy ich nemajú nás, a vy bratia, toto je naša zem. Choďte preč. Choďte preč, moje zem. Máme radi odejděte! To nedobré, toto nedobré, naše země! Zavřím ho! Ještě vidím, jak tu betonovou kajeřinu pademe. Tak nemali ich pustiť. Tak tady to bude čisto, vy už tady bordel nedělá v naší zemi. Tiež ich púšťali, nevím nač. No. Mám! Mám! No jo, ťahneme ho. Nechce ísť. Tak máme ešte jeden naviac. Áno. No a časť delty je tady v tom šarane. Máme ísť podporiť ten šaran, spraviť prieskum v podstate tejto celej lokácie a do pol hodiny sa nám ozvú, že čo máme robiť ďalej. Takže máme sa tady držať jak taký support pre tú deltu. K fobu 1, zatočíš vľavo a tu je to cesta. To je na nás. Takže Pôjdeme cez tie je to úplne na nás. keď to nevybuchne, ne, nechcem dík. Auto chrbát, auto chrbát! Rozvrhnúť! A kde sú, kde sú? Mám! Aj! Daj ručku. Kvalitné, do tamto chodí náš, asi patres. Čo, asi 100 metrov za ním tu ešte šprintoval a auto iba pridávalo a Paťo za ním a takto šprintoval, ty vole bláze. Mám ti jak pomôcť? Možno áno, 3, 4. Dobrá, nazdar. Čo? OSN-ko!
červený. A ja som môj syn! Však ale čo sa budem prezrádzať, však sme na Milsime. Dole je živý, či? Mám! Oj, sorry. Pohoda, ďakujeme, ďakovala za tvoja smrť. Sorry, snáď sa na mňa nehnevate, len som sa nechcel prezradiť a viem, že to bolo také, len... Vieš, nám tam pušovali červený od spodu a to keby sa prezradím, tak už by som bol v prdeli a veľa vás tu. Držte sa, borci. Kokos, dneska tam týpek skúšal výsť autom, taký ten úplne najstrmší kopec, čo tam je pri tej fopke, sú také tri prúdke. Na tej Vitare, podobné auto hej, hej. Tak sme to sledovali. A on sa tam zasekol, tak potom som ho tam tak stlačil dole. Áno, áno! No to sú aj zabudové správa. To už je výborné, takže priesielam asi formulár A246/B, je to asi len 50 stránok, určite viete čítať a písať. Priesielam formulár, budete vypisovať, že? Udajte si žiadosť. 3 mesiace samozrejme doba na odpoveď a tak. No a ešte požiadate vládu Somalii, to je v poriadku. A kto to je? A budúci rok bez zásadnej vlády sa to bude prejednávať, tak jedna z tých žiadostí, keď sa ste na rok bude prejednávať. Počkajte sa, keď dostanete za ďalší rok sa bude prejednávať. To moc diplomatické toto. A rok na... Taký hodný, áno, tak. Jaké je vaše meno? Kúkaj, no. Máš tu denavátor? Áno. Vody, koľko uneseš? Jaj. Americký dovoz, daj si ručičku pekne takto. Daj si takto, tak, á, dobrotka. Nevedel, ty cigarky to bola. To je otravené. Vidíte, jak mu chutí dobrá voda z rybníka, jak mu chutila, vidíš to? On je klamadon, dobrá demokracia. Hotel tu Charlie, oprava, jedná sa o jednotky kartelu. Zišla by sa nám pomôcť proti vozidlové zbrane hlavne. Vystúpil niekto. Drb. Tu gran... Oh. Dobre, to sme dostali. Dead! No. Tu sme dead! Šukáš peňažky, áno. Takto. Co si taháš na šnúrke? Ja som zombík. Som nesmrteľný. A akože môžete... Vidieť jedine tak, že zabiješ ma zombie ma.